No, hodím tam chlebík. Jak preto práve. Išiel preto? Aha. Išiel. Tento je pekný, tento veľký. Kúkaj tu, čo je, Mati. Ten, čo ide k nám, kúkaj na ho. Ten je ešte väčší. Jaká veľryba. Ne, ten je ešte Aha, tam ich je koľko teraz? Koľko ich sem došlo? Kúkni. Mati? Hen je to stádo malinkých rybičiek. No, tam je to stádo. A tu sú tie veľké. Aj hen tam vzadu je ten veľký. Hen tam jak pravý. Aj tu je veľký.